Vitaj v ďalšej časti nášho tréningového seriálu. V tejto časti sa zameriame na precvičenie vonkajšej strany stehien a sedacích svalov. Na začiatku si zvoľ primeranú záťaž a opierky nôh otoč do správnej polohy. Ramená stroja nastav do východiskovej pozície. Posaď sa, chrbát opri o opierku a rukami sa pevne chyť madiel. S výdychom začni tlačiť nohy smerom von. Pohyb vychádza z bedier, je plynulý a kontrolovaný. V krajnej pozícii krátka výdrž. Sústreď sa na aktiváciu sedacích svalov. S nádychom sa pomaly vracaj späť. Tempo je rovnomerné, dôležitá je kvalita prevedenia. Sústreď sa na precítenie každého opakovania. Vyhni sa prudkému narážaniu tehličiek a nekontrolovanému kmitaniu. Týmto cvikom precvičíme najmä sedacie svaly a vonkajšiu stranu stehien. Ďakujeme za sledovanie, tešíme sa na teba aj na budúce.